Čaute, pánčové, to je George a vitajte pri ďalšom random vlogu. Jej! Tak, naposledy som točil na lyžiarskom, rozhodol som sa, že taká pauzička by bodla a po nej reku, že idem točiť. Dobre, tak je večer, momentálne uploadujem podcast, ktorý si budete môcť vypočuť. Tento random vlog dám asi niekedy to sa dá samé, niekedy pozde večer, takže uvidíme, kedy, čo, ako bude. Tak, dlho neboli videá, priznávam. Nemyslíte si, že to flákam, ale proste nedálo sa vôbec teraz, tieto týždne. Počkajte, stane sa, lebo také blbé osvetlenie, že až, takto si sanem reku. No. Ale včera sa mi podarilo natočiť dve videjka, pondelkovú oddychovečku, ktorá bude logicky v pondelok, ak sa nič nepokazí, a sou, podľahej dobe sou. A dneska sa mi podarili natočiť tiež dve videá, takže vlna videí prichádza. A z toho je špeciál za 600. A ešte jedno také videjko, ktoré vám neprezradím. Neviem, ako ma to napadlo, ale napadlo ma to, natočil som to a páči sa mi to. Viem, znie to naivne, ale páči sa mi to. Také no odveci to bude, si myslím. Ale tak uvidíte. Neviem, zajtra dám 600 možno a pozajtra dám to druhé. Uvidíme, ako všetko dopadne. Jaj. Inak chcel som sa vám strašne moc poďakovať za... Počkaj, ja to pozriem, lebo. Za všetky lajky, ktoré ste mi dali na súťažné video. To je zatiaľ úplne valcuje to video. Už má 896 pozretí a má 110 lajkov, ľudia. 110 lajkov za necelé 2 týždne ste dosiahli, nie som, ale proste ste spolu so mnou dosiahli ten cieľ. A chcem sa vám strašne moc za to poďakovať. Už len to je pre mňa výhra, že ste mi pomohli, že fakt ste mi aj podporu dávali do komentov, že mi držíte palce a tak. Už len to je pre mňa výhra, že takto mi pomáhate a nesmierne si to vážim. Má to 110 lajkov, čo je úžasné, no a 12 dislajkov, ale to ignor úplne, ako keby tam nebolo. Tak, pribudli aj nejakí noví odberatelia, je vás už 610, čo je incredible a dúfam, že taká bude aj sledovanosť, pretože ako hovorí Zdochliak, číslo nie je také podstatné, dôležitá je sledovanosť. Presne takto to asi nepovedal, ale asi takto to myslí. No, ja si takto myslím, no. Tak počúvam tu pesničky, uploaduje sa videjko, píšem si na Facebookiku s niekým, nepoviem s kým, lebo neviem sám, s kým si píšem. Dobre, to je jedno. OK, ešte ma inak čaká dneska učenie. Na angličtinu si musím spraviť pár vecí, ale vôbec sa mi nechce, ľudia, nechce sa mi. Slovíčka sa musím učiť. A takéto. Ľudia, prichádza jar. Moje srdce, moje telo, všetko sa chveje, nechveje. Raduje sa všetko, pretože jar, vtáčiky, slniečko, krátke oblečenie, ešte ani tak nie, ale tak dá sa. Mua, takýto recept ja môžem. Dneska, no, práve pred chvíľkou, áu, som si buchol prst, kúrnik, šopa. Pred chvíľkou som bol vonku, bolo fajn, akurát zapadalo slniečko, vtáčiky štebotali, paráda. Trošku som sa dorobil, ale nevadí. Ja som si buchol akurát ten prst, čo som si včera či kedy opalil, ale vy to nevidíte. Au. Taký plus gertan mám biely, no nevadí. Jachio, čo vám ešte poviem také? Inak, chystá sa tu taká menšia zmena, síce neviem kedy bude, ale rozhodne vám ju ukážem potom. Aj vám to ukážem. Proste, tu mám takto stenu, to si nevšimajte, to som bol na imatrikuláčkach, to som tam mal. Sme ako väzni boli. Proste na tejto stene bude, tu bude jeden reprák a neviem prečo ukazujem toto. Tu bude jeden reprák a tu bude jeden reprák. Také parádne to bude, teším sa na to.
A chcel by som tu samozrejme aj iné vetičky, ale nedá sa. Neviem zohnať nejako, lebo som sa ešte ani nesnažil, ale chcel by som do budúcna nejakú akustickú penu alebo takéto blbostičky sem dať. No a to už poriešime v ďalších videách. Tak, no 5.15, celkom dobrá dĺžka, ja si myslím, som s vami pokecal, takto sa tu nudím teraz, tak aspoň viete niečo o mne, ja o vás bohužiaľ nič, ale nie. Jaj, dobre, tak ukončil by som to tu, pokiaľ sa vám randomáš páčil, šmarnite lajčík a neviem, či to videli tak, a užívajte si večer, ráno, neviem, kedy to pozeráte. Dobre, majte sa, ahoj!